Ktokoľvek, kto by sa nazýval kresťanom, aj tým znovuzrodeným, ale vedome by praktizoval hriech ako svoj životný štýl, Božie slovo hovorí, že taký človek nebude dedičom Božieho kráľovstva. A preto je veľmi dôležité, aby sme činili pokánie z mŕtvych skutkov. Ako aj hovorí Božie slovo. Pokánie z mŕtvych skutkov je jednou zo základných doktrín kresťanstva, ktoré každý jeden kresťan potrebuje vedieť a chce naozaj kráčať za Kristom a spolu s Kristom. A o tom si budeme hovoriť v dnešnej časti zo série Znovuzrodený kresťan. Ako sme si hovorili v prvej časti zo série Znovuzrodený kresťan, tak na to, aby človek mal večný život, potrebuje sa najprv znovuzrodiť. Uveriť v Ježiša a vyznať ho za pána. A presne o tom je táto prvá doktrína o pokáni z mŕtvych skutkov. V liste Židom 6. kapitole apoštol Pavol hovorí o tom, že sú isté doktríny, ktoré sú doslova základné. A bez týchto základných doktrín človek nedokáže v podstate duchovne rásť, napredovať a nemôže postupovať k tzv. Dokonalosti. A preto vlastne aj cieľom tejto série Znovuzrodený kresťan je previesť človeka týmito základnými doktrínami, aby prišiel tam nejaký ten základ, ktorý je samozrejme Pán Ježiš Kristus, a aby na tom sa dalo ďalej stavať. A poviem vám na rovinu, že práve mnohé sekty alebo rôzne falošné učenia, falošní kazatelia práve využívajú to, že bohužiaľ mnoho ľudí nerozumie týmto základným doktrínám Božieho slova a tým pádom ľudia vedia byť veľmi ľahko zvedení. A preto teda je to tak dôležité vedieť. Prvým učením je učenie o mŕtvych skutkoch. O pokáni z mŕtvych skutkov. Ako som teda povedala, vyznatie Ježiša za pána je vyznatie za pána, nie za spasiteľa. To znamená, že mu ideme podriadiť celý svoj život. No a teda, keby sme vedome praktizovali hriech a vôbec sa nesnažili nič robiť so svojím životom, tak vlastne to len ukazuje, že sme Ježiša nevyznali za pána. Na druhú stranu, ak praktizujeme hriechy a hovoríme, že je to OK, že Boh je s tým OK, pritom Božie slovo jasne hovorí niečo iné, tak klameme samých seba. Môžeme sa klamať tu na zemi, ale problém je taký, že keď sa postavíme pred Bohom, tak bude neskoro. A zároveň je to aj jeden z hlavných príčin, prečo človek potom hovorí, že nepočuje Boha, že ho nevníma a žije v podstate dosť takým svetským spôsobom života. Spôsob života hriešného človeka veľmi dobre popísal apoštol Pavol v 1. kapitole listu Rimanom, kde hovorí o tom, ako ľudia sú zatvrnutí, ako stvorenstvo naozaj bolo zvedené a namiesto toho, aby slúžilo stvoriteľovi, tak slúži stvorenstvu, klania sa rôznym veciam, nasleduje svoje hanebné vášne, ako hovorí Božie slovo, že muži s mužmi páchali neprávosti, zamenili prirodzený styk za protiprirodzený a skrátka Božie slovo na viacerých miestach aj v liste Galatianoch popisuje skutky tela, akým je nečistota, žiadostivosť, opilstvo, lakomstvo a na ďalších miestach v písme, ako aj velice známy 1. Korinským 6. kapitola, kde sa hovorí opäť o skutkoch, ktoré keď človek praktizuje ako svoj životný štýl, tak nebude dedičom Božieho kráľovstva. Podotýkam, jedna vec je s niečím bojovať a padnúť, druhá vec je ale vec akceptovať, že je to v poriadku a mať to ako svoj životný štýl. To, čo si treba uvedomiť, je, že vlastne Pán Ježiš Kristus, keď sme ho prijali, Biblia hovorí, že sme boli prenesení zo smrti do života. To znamená, že smrť, hriech a hriešna prirodzenosť stratila nad nami kontrolu, pretože sme spolu s Kristom ukrižovaní. Neznamená to ale, že automaticky v tom kráčame. Je to proces, je to cesta. Ale potrebujeme si toto uvedomiť, aby sme sa netvárili, že my chudáci, hriešnici, slabí budeme navždy hrešiť. Lebo to nie je pravda. Biblia jasne hovorí o tom, že žiaden hriešnik nevojde do Božieho kráľovstva. Iba ten, ktorý je očistený baránkovou krvou a taký človek podľa Biblie sa nazýva svätým. Nie svätým, že je dokonalý z pohľadu svojich skutkov zrazu, z momentu na moment. Ale že je svätý z pohľadu Boha, ktorý ho posvetil, ktorý mu odpustil všetky hriechy a vložil do ňoho Ducha Svätého. Toto je jedna zo základných kľúčových vecí. Samozrejme, toto je téma na veľa, ale treba túto pochopiť, túto pointu, že človek, ktorý prijal Krista,
stal sa novým stvorením. Biblia hovorí, že staré veci pominuli a všetko je nové. Napríklad v liste Galatianom sa spomínajú skutky tela a potom sa hovorí, že ale my máme kráčať podľa ducha. A tam sa hovoria nejaké skutky ducha. To sú práve tie, ktoré prinášajú dobré ovocie. To sú skutky, ktoré sú podľa Božej vôle. Skutky, ktoré Biblia hovorí, že boli vpísané do nášho srdca, že Božie zákony, ktoré boli vpísané do nášho srdca, to znamená, že sa to stalo našou novou náturou, novou prirodzenosťou. Ale opäť, pokiaľ si niečo neuvedomujem, neviem o tom, tak ja nie som schopná to prijať vierou a tým pádom ani to žiť. V ďalšej časti samozrejme budeme hovoriť o viere v Boha, ktorá je druhá kľúčová doktrína práve základov kresťanstva. Ale poďme spolu teraz do Efezanom, pretože tu sa krásne hovorí o tom, čo sa stalo, keď sme sa znovu zrodili. Aj vás, ktorí ste boli mŕtvi vo svojich previneniach a vo svojich hriechoch, áno, hriech spôsobuje duchovnú smrť a hriech práve vedie k smrti, pretože to hovorí Božie slovo, že ovocím hriechu je smrť. Ale darom Božím je večný život v Ježišovi Kristovi. V ktorých ste kedysi chodili podľa veku tohto sveta, podľa kniežaťa mocnosti povetria, ducha, ktorý teraz pôsobí v synoch neposlušnosti. Zjednodušene povedané, každý človek, ktorý nenasleduje Krista, ide za Satanom, pretože tam je pýcha, je to sebeckosť, egoizmus, človek nemusí ani na nič veriť, už je ovládaný sebou, sebectvom. Tu Biblia hovorí teda o tom, že je to človek, ktorý je mŕtvý vo svojich previneniach a hriechoch. A potom sa píše v 3. verši, že medzi ktorými sme kedysi aj my všetci obcovali v žiadostiach svojho tela, robiac to, čo sa zachcievalo telu a mysliam. To znamená, že áno, sme robili to, čo sme cítili, čo sme si mysleli, že je správne. Skrátka, čo sme chceli robiť, to sme robili. A boli sme prírodou, deťmi hnevu, ako aj ostatní. Čiže boli sme od prirodzenosti deťmi hnevu. Deťmi jednoducho, ktoré, Ježiš to tak povedal, že doslova deti Satana. No a tu sa píše, ale Boh, súd zbohatý v milosrdenstve pre mnohú svoju lásku, ktorou si nás zamiloval, aj keď sme boli mŕtvi v previneniach, spolu nás oživil s Kristom. Milosťou ste spasení. A spolu skriesil a spolu posadil v ponebeských oblastiach v Kristu Ježišovi. A teda tu sa krásne píše o tom, že Boh nás miloval ešte keď sme boli hriešni, ešte keď sme boli doslova deťmi Satana. Vtedy Kristus prišiel. On neprišiel po dokonalých ľudí, on prišiel po hriešnikov, nás. Ale teda vedzme, že keď už sme uverili v Ježiša, už nie sme tí hriešnici. Už sme Boží ľud, už sme Božie deti, už sme svätí. Nie sme dokonali, sme na ceste. A tým, že sme svätí, ale sme na ceste, tým pádom sa posvecujeme a preto vlastne pokánie je životný štýl. Obnova mysle je životný štýl. A o tom, čo je to naozajstné pokanie a naozaj čo to je hriech a ako funguje hriech, tak natočila som celú sériu na tomto YouTube kanále, ktorá sa volá Hriech. Takže určite odporúčam si ju vypočuť. Ak bojujete s nejakým hriechom a neviete nad ním zvíťaziť, neviete, ako funguje hriech, tak je to naozaj také veľmi nápomocné. Pretože je veľmi dôležité porozumieť hriech, aby sme vedeli byť od neho slobodní a samozrejme porozumieť, čo je to pokanie a ako to funguje na to, aby sme vedeli naozaj byť slobodní. Pretože Božie slovo hovorí, že budete poznať pravdu a pravda vás oslobodí. A 8. kľúčový verš. Lebo ste milosťou spasení skrze vieru a to nie je zo seba, je to dar Boží. Nie zo skutkov, aby sa niekto nechválil. Čiže opäť opakujem, za to, že robíme skutky, už ako znovuzrodení kresťania, nerobíme ich preto, aby sme sa dostali do neba. My robíme skutky, lebo veríme v Boha. Lebo máme novú prirodzenosť, tú Božiu, ktorá prirodzene nás inšpiruje, motivuje a dáva nám túžbu robiť tie veci, ktoré sú dobré, správne a ktoré sa páčujú Bohu. Ale nie preto, že my sa snažíme zapáčiť Bohu alebo priblížiť Bohu. Je to úplne naopak. My sme dostali tento dar, my sme prijali novú identitu, len sa učíme teraz v tom kráčať, v tejto novej prirodzenosti. Ale nesnažíme sa svojimi skutkami priblížiť k Bohu alebo mu zapáčiť. Bohu sa dá zapáčiť iba skrze vieru, že človek v neho uverí. Takže pamätajme na to, lebo je to veľmi dôležité a kľúčové. Mnoho ľudí dnes sa nazýva tzv. Kresťanmi, niektorí aj znovuzrodenými sa volajú, ale pritom vôbec neveria tomuto, že Ježišova obeta bola dokonalá. A nie naše skutky nás spasia, naše utrpenie, ale práve to Ježišove. Ježišove utrpenie a Ježišove skutky je jediná vec, čo človeka vie spasiť.
žiadne modlitby nikoho ťa nedokážu spasiť. Ty sa musíš sám rozhodnúť pre Ježiša a nasledovať ho celým svojim srdcom. No a tým, že vlastne si uvedomíš, že teda tie všetky hriechy, hriešné skutky, akým je práve to smilstvo, nečistota, modloslužba, čarodejstvo, nepriateľstva, zvady, žiarlenia, hnevy, čokoľvek zlé, ten životný štýl hriechu už je za tebou. Už je mŕtvý, lebo si spolu s Kristom zomrel tomuto hriechu a si živý Bohu. A tu sa teda hovorí o ovoci ducha, ako je láska, radosť, pokoj, zhovievavosť, dobrota, dobrotivosť, vernosť, krotkosť a zdržanlivosť. Opäť, to sú veci, ktoré rastú. Ovocie nefunguje tak, že zasadím semienko z jablka a hneď na druhý deň vidím už jabloň a veľa jablok. Je to proces. A teda vec, že aj keď bolo do teba Božie slovo zasiaté, tak Biblia hovorí, že hneď, ako je zasiaté, prichádza Satan, aby ho zobral. Potom je typ pôdy, ktorú veľmi ľahko zadusí trnie, problémy tohto sveta. Potom je typ pôdy, ktorá je, že zasadí, že hneď to vyklíči, ale nemá korene, nemá dobré základy. Je to len chvíľkové. Príde nejaké súženie pre slovo a človek odpadne od viery. A potom je ten typ pôdy, kde zasadíš semienko, je to dobrá pôda, a ktorá časom prinesie ovocie. A teda vedzme, že potrebujeme byť dobrý typ pôdy na to, aby sme priniesli ovocie. A Ježiš hovorí, že práve podľa ovocia ich poznáte. Či je niekto kresťan, alebo sa iba tvári, že je kresťan. Či je niekto falošný prorok alebo učiteľ, alebo nie je. Poznáte ich podľa ovocia. Biblia hovorí, že budú vás poznať podľa toho, že máte lásku jedný druhým. A teda láska je veľmi kľúčová. Pokánie z mŕtvych skutkov je doslova prikázané. Kolosanom 3:5 hovorí, teda umrtvujte svoje údy, ktoré sú na zemi. Smilstvo, nečistota, vášeň, zlúžiadosť a lakomstvo, ktoré je modloslužbou, pre ktoré veci prichádza hnev Boží na neposlušných synov, medzi ktorými ste aj vy kedysi chodili, keď ste v nich žili. Opäť, Božie slovo prikazuje činiť pokánie z mŕtvych skutkov, umrtvovať skutky tela. A zaujímavé, že sa tu píše, že prichádza Boží hnev na neposlušných synov. Boh je dobrý, je obdobie milosti, Boh odpúšťa. Ale musíme si uvedomiť, že keď človek žije v hriechu, tak to nie je niečo, čo sa Bohu páči. A aj keď znovu zrodený kresťan, tak aj keď on praktizuje hriech, tak to tiež nie je dobré. Neviem ako vy, ale ja, keď som teda bývala ešte ako malé dievča doma a robila som nejaké blbosti, tak aj keď ma rodičia mali radi, vždy ma mali radi, tak keď som robila nejaké zlé veci, no tak jasné, že sa im to nepáčilo, ak som im tam niečo vysypávala alebo prevracala, alebo neviem, čo všetko som robila, no tak jasné, že sa im to nepáčilo. A preto vedzme, že Boh chce, aby sme išli v šľapajách, ktoré On nám ukazuje. Biblia hovorí, že buďte svätí, ako ja som svätý. Naozaj Pán Ježiš chce, aby sme boli dokonalým Jeho takým obrazom, odrazom. Biblia hovorí o tom, že máme kráčať v tých skutkoch, že máme mu byť podobný, že dokonca už sme mu podobní, lebo aký je on, taký sme aj my na tomto svete. Čiže to chcem ma povedať, že toto je jeden z takých veľmi častých problémov ľudí, ktorí dnes sa chcú volať znovu zrodení kresťania, ale praktizujú hriech. A myslia si, že im to prejde, že je to v pohode. Ale verím teda, že po tejto časti si pochopili, že nie. Že s hriechom sa nehrá, s ním sa jedná. Biblia dokonca hovorí, že odporovať hriechu až do krvi, v zmysle toho, že naozaj, že celou silou tomu odparuješ, že ty fakt nechceš hrešiť. Biblia hovorí, že keď ťa zvádza niečo veľmi sexuálne, máš ujsť sexuálnej žiadostivosti, a ak ťa zvádza oko, tak si ho máš vylúpiť. Tu sa samozrejme to nemyslí, že doslovne. Tu sa to myslí obrazne. Skrátka, keď ťa niečo pokúša k hriechu a ty fakt to nedávaš, vždy ťa to zvedie, tak niekedy ľahšie, než si bojovať neustále, je to úplne odstrihnúť. A častokrát sú to ľudia, ktorých potrebuješ úplne odstrihnúť zo svojho života. Alebo možno sociálne siete. Skratka, je to niekedy dôležité urobiť, keď človek si fakt už sám nevie dať rady. Ale teda to tým chcem povedať, že teda pamätajme na to, že nikto nemôže sa nazývať Božím dieťaťom alebo kresťanom, kto praktizuje hriech. Opäť podotýkam, praktizuje. Nie, že sa mu niečo nevydarilo a padol. Poznám ľudí, ktorí boli kresťania aj nejakú dobu a padli dosť do zlých hriechov, typu, že drogy, alebo, ja neviem, že smilstvo. A toto nehovorím, že to je OK a že to je v pohode, však môžeš padnúť, v pohode, Pán ti odpustí.
Vôbec to tak nemyslím, ale to chcem povedať, že oni to nerobili úplne, že tak, že vedome, že idem do toho. Skrátka, kúštik po kúštiku sa vzdialovali pánovi, až potom padli do nejakého závažného hriechu. Neriešili nejaké možno vnútorné zranenia, nedovolili Božej láske, aby to zahojila a potom padali. Neporiešili svoju identitu a potom presne mohli padnúť do nejakých návykových látok. A teda, to tým iba chcem povedať, že teda jedna vec je teda nepraktizovať hriech, druhá vec je dovoliť Bohu a Božej láske, Božej pravde, aby nám dokonale pomohla obnoviť si mysel práve z pohľadu tej minulosti, ktorá je rôzna u každého. Sú ľudia, ktorí svoju minulosť raz, dva vyriešili, ale sú ľudia, ktorí jednoducho chvíľu ju spracovávajú, lebo bola veľmi traumatická alebo demonická. Takže je jasné, že tomu človeku sa dáva milosť a dáva sa mu nejaký čas na to, aby sa naučil kráčať ten nový život. Ale teda opäť hovorím, netoleruje sa akceptovanie hriechu ako životného štýlu. V ďalšej časti zo série Znovuzrodený kresťan budeme hovoriť o tom, čo je to viera v Boha. Je to druhá kľúčová doktrína základov kresťanského života. A preto, ak nie ste prihlásení na odber tohto kanála, tak sa určite prihláste. Dovtedy čítajte Bibliu, modlite sa, rozprávajte sa s Pánom Bohom a pamätajte, Pán Ježiš Kristus je blízko, má prísť druhý raz na túto zem, preto vykupujte čas a slúžte mu. Aj keď si možno poviete, že ste kresťan tak 2 minúty, tak minimálne viete povedať ľuďom svoje svedectvo a evanjelium. A ak neviete, ako povedať evanjelium alebo svoje svedectvo, pozrite sériu Evangelizácia, kde je práve na túto tému hovorím. A teda vidíme sa na budúce, pozdravujem vás Svätým Boskom.